a dneska tu bude top 5 najlepších hier, top 5 mojich najlepších, najobľúbenejších hier. Že vymazal Clash of Clans. Nevadí. Takže, ako piatá hra sa uskutočnila. Pardon, len to musím nájsť. Na od začiatku. Takže Dobre, pardon. Ospravedlňujem sa. Je to veľká hra, má to okolo 170 MB. Je to normálne strieľačka s zombíkmi a tak, Pixelfile. Komentáre sú tu docela dobré, 4,3. Ja som túto hru mal, natáčať som ešte nenatáčal, no mohol by som, ale viem, že toto by nevzabilo na natáčanie. Napíšte mi, že či to chcete, aby som to natočil. Budem na to rád. Takže táto hra je 5. Pixelfile. Ako 4. hra sa uskutočnila Real Bike Racing. Sú to motorky, nevypadá to nejak moc reálne, ale máte tam proste levely, sú to ťažšie a ťažšie, máte tam na čas, máte tam napríklad, že musíte vyhrať napríklad, že hráte, že posledný vypadáva, ale to tam máte kolo, to vždy Smashdown sa to volá, či neviem jak, to každých 20 sekúnd ten, kto bude posledný, vypadáva. Ja už som toto celé prešiel, tak už som si to aj mohol odinštalovať. Takže toto bola 4. najlepšia hra. Ako 3. sa uskutočnila Terminator Genesis. Terminator Genesis je aj taký film. Máte tam normálne misie, Arnold Schwarzenegger. Tam je. Tu máte aj napríklad, keď si stiahnete Counter-Strike Global Offensive a hráte tam sám oproti potom. Takže toto odporúčam. Terminator Genesis Guardian. Na druhom sa uskutočnila hra menom... Skade vám to ukážem. Sa uskutočnila hra menom. Teraz musím nájsť, lebo ja neviem, jak sa v podstate volá. Clash Royale. Takže táto hra na druhom mieste. Super. Clash Royale. Sa uskutočnila na druhom mieste. Gratulujem. Gratulujem vám. U mňa ste na druhom mieste. Ako prvé je to tiež od Supercell, je to z tej istej spoločnosti Clash of Clans. Takže Clash of Clans na prvom mieste u mňa vyhráva. Takže teda, keď sa vám video páčilo, nech budete like, odber a sledujte ma aj naďalej. Tak čau.